Tým, že si v lete príliš nepocestujeme, ale že teda budeme tráviť leto na našich záhradách, možno na našich terasách, ale v každom prípade možno tam máme chuť niečo nové vybudovať. Ako na toto nám prezradí náš host, pán Marek Choleba. Marek, vítajte, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Tak, Marek, ideme sa najskôr porozprávať o tom, máme hneď niekoľko pomenovaní, ako keby záhradný domček, altánok, prístrešok. Správne asi šípim, že sú medzi nimi isté rozdiely. Áno, samozrejme. Ono si treba uvedomiť, za akým účelom si človek vyberá ten záhradný domček. Či to bude nejaký sklad náradia, alebo nejaká prebývacia miestnosť na záhradke, v záhradkárskej oblasti. Taktiež, čo sa týka rôznych odrôd záhradných domčekov s prístreškom, bez prístreškov, ktoré majú funkciu nejakého prekrytia v prípade nepriaznivého počasia. Áno. Áno, čiže aj funkčnosť, ale aj praktickosť, možno aj tá estetická stránka alebo relaxačná stránka, ak budeme chcieť posedieť si s blízkymi napríklad v rámci nejakej grilovačky, tak aj na to nám môže altánok poslúžiť. Čo je veľmi dôležité pri výbere a pri porade s odborníkmi, pretože to patrí do rúk odborníkom, si uvedomiť možno veľkosť tej záhrady alebo správne umiestnenie, čo z vášho pohľadu odporúčate? Tak ja si osobne myslím, že dôležité sú oba aspekty. Treba si v prvom rade uvedomiť, aký materiál bude vhodný na výstavbu záhradného domčeka. Dneska je vlastne moderný človek náročný, náročnejší ako to bolo v predchádzajúcom 20. storočí, kedy prevládalo drevo. Dneska prevládajú bezúdržbové materiály. Ľudia chodia do práce, pracujú dlhšie ako kedykoľvek predtým. Nemajú čas sa venovať údržbe napríklad dreveného záhradného domčeka. Nemajú čas pretierať. Lákovať alebo nejakým iným spôsobom ošetrovať. Čiže záhradné domčeky z dreva vyžadujú pravidelnú údržbu. Áno. Naopak bezúdržbové materiály, čo to napríklad je? Čo by sme tam vedeli zaradiť? Dneska sú veľmi moderné oceľové materiály. To znamená materiály, ktoré nevyžadujú údržbu. Samozrejme, musia to byť materiály pozinkované, aby v prípade dažďa, vzdušnej vlhkosti nenastala vlastne hrdza, nevznikala hrdza. Ale na to sú už dneska určité systémy, ktoré spĺňajú tieto požiadavky aj moderného človeka. My sa pozeráme a naši diváci teda predovšetkým aj na rôzne realizácie. Toto mne pripadá normálne ako obytný dom, nie ako záhradný domček, ale sú teda samozrejme viaceré možnosti. Áno. To znamená, že ak je to z takých tých materiálov, čo ste spomínali, bezúdržbových, tak ja si to predstavujem ako like, ako akýsi montovaný dom. Áno. Je to správny názor? Presne tak. Jedna z najznámejších alternatív v súčasnosti je práve takáto technológia, ktorú vidíte na obrazovkách. Je to v podstate skladačka, oceľová konštrukcia, oceľové panely, ktoré sú z vonkajšej strany povrchovo upravené omietkou, ktorá už je hotová. To znamená, na mieste montáže sa to vlastne posklada. A vznikne z toho nádherný celok bez odpadu, bez nejakého zbytočného hluku, ako vzniká pri murovaní. Áno, a je to aj pomerne rýchle, teda ak sa samozrejme to skladá však. Marek, ak teda rozmýšľame o tom, že by sme si niečo podobné zadovážili, my tu máme teda možno aj na ukážku rôzne druhy, alebo hlavne farby tých omietok, však, ak sa nemýlim. Čiže môžeme si to vybrať. A k čomu? Od čoho závisí možno výber tej farby? Výhodou tejto technológie je benefit, že ten záhradný domček viete prispôsobiť rodinnému domu. Čiže ono to naozaj ladí. Keď napríklad porovnáme technológiu drevených záhradných domčekov, tak to už možno pre niekoho v dnešnej dobe pôsobí ako nejaký salaš. Lenže už sú v ponuke modernejšie systémy, ten domček môže byť zladený s dizajnom domu a vyzerá to ako taká malá zmenšeninka. A naozaj to k sebe pasuje. Marek, ako je to možno s takouto predprípravou, čo je na pleciach, dá sa povedať, toho človeka, ktorý o niečom rozmýšľa? Treba nejakú základovú dosku, alebo čo treba pripraviť? Ono to závisí samozrejme od toho účelu využívania. Ak v tom budete prespávať, tak treba samozrejme zaizolovať plátňu. V tomto prípade doporučujeme betónovú dosku. Samozrejme, môže sa to postaviť aj na zámkovú dlažbu, na hotový asfalt, keď niekto už má hotové nejaké parkovisko alebo nejaký priestor za domom.
ktorý sa dá využiť. Čiže niečo musím urobiť. Ako je to potom s nutnosťou zatepľovania, ak to bude napríklad iba, nechcem povedať, že sklad teda záhradného náradia, ale ak to budem využívať iba na to, aby som mala kam dať kosačku, vertikutátor a podobné väčšie teda veci, ktoré používam v záhrade? Dnešné systémy už ponúkajú aj možnosť izolovaných stavieb. Samozrejme, stojí to niečo viac, ale je to zanedbateľná položka v porovnaní s tým, čo to zákazníkovi prinesie. To znamená, v lete je v tej stavbe príjemne, pocitovo, neprehrieva sa to, naopak v zime počas chladných období nedochádza k tzv. Kondenzácii. To je dôležité, nekľúbka vám to zo strepu, plesni nejaké neboli a tak ďalej. Čiže tá izolácia má výhodu, ale treba si uvedomiť, či ten človek ju naozaj potrebuje. Marek, ak rozmýšľame nad skladačkou, stále budem používať to vaše slovičko, tak sú to také priame línie, možno ja neviem, štvorec, obdĺžnik. A ak je náročný človek, alebo má nejaký taký rustikálnejší vkus a chcel by napríklad altánok vo forme 6 alebo 8 uholníka, dá sa to takisto vyskladať? Samozrejme, dneska sú technológie rôznorodé, človek sa môže rozhodnúť, ale hovorím, dnešné 21. storočie je špecifické v tom, že ľudia preferujú moderný dizajn, čisté línie, bez nejakých rušivých prvkov. Takže krásne štvorcové obdĺžnikové tvary. Áno. Ako je to so strechou? Bývajú sedlové alebo skôr rovné? A čo je krytinou strechy? Čo sa týka týchto montovaných stavieb, samozrejme môže byť strecha aj sedlová. To znamená so spadom na dve strany. Ale najčastejšie sú predávané stavby práve s rovnou pultovou strechou. Čiže to je asi to najideálnejšie. Ešte tu máme nejaký vzorkovník. Ano. Čo je toto, Marek? To je vlastne špeciálne oplechovanie, ktoré vytvára akýsi klobučík na tej stavbe, dotvára ten dizajn, aby bol jednotný, čistý, moderný, aby to naozaj pôsobilo ako zmenšeninka domu. Čiže je potrebné, aby sa to zladilo s farbou strechy rodinného doma. Áno. Ak teda uvažujeme, aby ste to povedali, že sú ľudia v dnešnej dobe trošku náročnejší, dá sa do takéhoto montovaného domčeka, napriek tomu, že je označený ako záhradný domček, zaviesť napríklad aj elektrina? Samozrejme. Voda, po prípade? Samozrejme. V dnešnej dobe to nie je absolútne žiadny problém. Taktiež sa takéto záhradné domčeky dajú poistiť. Napríklad proti odsúzeniu, ale materiály sú naozaj na vysokej úrovni a čo som postrehol za poslednú dobu, boli aj pokusy o odsúzenie veci zo záhradných domčekov a nepodarilo sa. Už sú takým spôsobom zabezpečené. To je super. Takže nakoľko tá stavba pôsobí ako murovaná na prvý pohľad, keďže z vonkajšej strany je na tých oceľových paneloch nanesená omietka, vás možno ani nenapadne, možno váš sused má na záhradke takýto montovaný záhradný domček s omietkou a ani vás nenapadne, že to nie je murované. Marek, a ešte posledná, ale verím, že dobrá správa je, že je to pomerne rýchle zrealizovateľné, že to naozaj nie je ako murivo, že teda čakám, kým niečo vyschne a tak ďalej, čiže možno aj do pár dní je hotový záhradný domček, ak sa rozhodnem? Samozrejme. Čo sa týka montáže, výstavba je naozaj expresne rýchla v priebehu 3-4 hodín. Samozrejme, treba to dopredu riadne naplánovať, premyslieť. Zákazník si môže navrhnúť záhradný domček sám podľa svojich predstav. Samozrejme, tá výroba, ten výrobný proces trvá, z mojich skúseností vyplýva, nejaký čas, možno 2-3 mesiace. A potom sa to za pár hodín postaví. Dokonca, čo som postrehol za poslednú dobu, murári a stavebné firmy začínajú preferovať a obľubovať tento systém, nakoľko oni sa radšej venujú výstavbám rodinného domu, čo je pre nich asi aj atraktívnejšie. Perfektné, dobre, takže ak niekto má práve takéhoto chrobáka v hlave, tak sme mu, dúfam, poskytli mnoho zaujímavých informácií. Marek, veľká vďaka za ne, ktoré ste k nám priniesli. No a my ešte pri tejto peknej téme zostaneme, aj keď sa z tých našich záhrad prenesieme do, dá sa povedať, že celého sveta, pretože sú tak nádherné stavby, ktoré existujú a fascinujú nás už dlhé, dlhé roky a z mnohých domov sa stali dokonca aj navštevované múzea. Ktoré to sú, na to sa pozrieme v našej dokrutke.